Ahojte priatelia, vítajte pri našom dnešnom videu. Dnes sa pozrieme na jedno z najväčších a najobľúbenejších sídlisk v Žiline, na Solinky. Miesto, ktoré je domovom pre 11 577 Žilinčanov. Sídlisko Solinky začalo vznikať v 70. rokoch, no najväčší stavebný boom zažilo v 80. rokoch minulého storočia. Bola to éra hromadnej panelovej výstavby, ktorá mala vyriešiť akútny nedostatok bytov. Charakteristická je architektúra s typickými bytovkami, ale aj s kompletnou občianskou vybavenosťou. Názov Solinky je odvodený od pôvodného názvu poľa, na ktorom sídlisko vyrástlo, teda na Soliskách. Vraj sa tu v minulosti uskladňovala soľ. To sme už ale zaleteli ďaleko. Toto námestie s novými bytovkami a obchodmi sa nachádza na sídlisku Hliny. Tieto dve sídliska oddeluje frekventovaná cesta a spája ich most určený pre chodcov a cyklistov. Tento most prešiel nedávno aj rekonštrukciou. Dnes sú Solinky moderné sídlisko, ktoré sa neustále mení. Napríklad tu na ulici Borová došlo nedávno k rekonštrukcii rozvodov tepla a teplej vody. Na parkoviskách pribudlo nové značenie, zaviedla sa parkovacia politika, ktorá však vyvoláva zmiešané reakcie od obyvateľov. Miestni obyvatelia oceňujú najmä dostatok zelene, infraštruktúru, obchody, školy, vďaka tomu majú všetko potrebné po ruke. Dajte vedieť v komentároch, ak bývate na Solinkách, alebo máte nejaké spomienky na toto sídlisko. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahoj.